Ahojte dámy, ja vás vítam pri dnešnom videu a rovnako medzi nami vítam Danku, ktorá nám povie, čo nás dneska čaká. Tak dnes si dámy ukážeme 5-minútové líčenie s 5 produktami, ktoré zvládne úplne každá žena. Rada by som u nás štúdiu privítala Danu Pastorík, nezávislú kozmetickú poradkyňu Mary Kay, s ktorou si práve dneska ukážeme také veľmi ľahké líčenie, ktoré je vhodné aj pre ženy, ktoré sú napríklad veľmi zanepráznené, napríklad mamičky, alebo pracujúce ženy, alebo napríklad aj študentky, ako som ja. Takže Danka, ktoré produkty dneska použijeme? Ďakujem za privítanie. Dnes použijeme Chroma Fusion pudre Mary Kay, ktoré sú vynikajúce nielen na naličenie očí, ale aj na formovanie tváre a v podstate s týmito pudrami vieme vypúzliť krásny make-up a nepotrebujeme vlastne nič iné, takže to uvidíte. Ďalší produkt, ktorý použijeme, bude veľmi praktický gel na obočie. A maskara Lash Intensity. Danka, na začiatku nám prezrať, čo je základom pekne vyzerajúceho make-upu. Jednoznačne testovaná pleť. To je určite pravda. Ja si pamätám, že si u nás štúdiu už bola a práve sme sa rozprávali aj o problematike čistenia pleti a starostlivosti o pleť. Áno, to je pravda. Keď to niekoho zaujíma, môžete si kliknúť na link pod týmto videom. Ale predsa by si nám len mohla prezradiť nejaké dva svoje tajné figle, ako sa starať hlavne o očné okolie, hlavne keď je napríklad unavené, ako môžu mať napríklad mamičky často alebo aj študenti po prevedenej noci. Tak máš nejaké také tipy pre nás? Samozrejme, že mám. Jeden vynikajúci tip je upokojujúca očná maska Mary Kay, ktorá je totálne fantastickou prvou pomocou pri opuchnutých a unavených očiach. Dáte ju na 2 minúty do mrazničky, potom v hrubšej vrstve okolo očí na 10 minút, ona tie oči úplne vzpruží. Prípadne sa dá dať každé ráno, každý večer ako tenká vrstva okolo očného okolia. A druhý tip je Timewise 3D očný krém, ktorý je fantastický. Ráno a večer a tie oči budú vyzerať úplne ináč, nádherne. Dneska si ukážeme líčenie, ktoré má vlastne Danka aj na sebe a naučí ho aj mňa robiť. A Danka, kde začneme teda? Podkladovú bázu už máme nanesenú, tak ja myslím, že môžeme rovno pristúpiť k líčeniu očí. A ako prvý krok použijeme tento najlepší rozjasňujúci Chroma Fusion puder, ktorý sa volá Glazed. Aby to bolo čo najjednoduchšie pre dámy, tak niektoré majú problém s tým, že nemajú doma veľa štetcov, takže ja vám ukážem, že sa to dá aj prstami, veľmi jednoducho. A ja najradšej používam prsteniček na líčenie, takže zoberieme si tento svetlý rozjasňujúci puder a nanesieme ho na celé pohyblivé viečko vo viacerých vrstvách. Toto je veľmi rýchle, keď sa naučíte pracovať s vlastným okom, tak to máte naozaj za tých 5 minút. Takže tie sme si naniesli vlastne na celé viečko. A aký je druhý krok? Druhý krok je, že zoberieme konturovací puder Latte, ten bledší, opäť na prst a nanesieme ho do vonkajšieho kútika oka, trošičku po tej kosti. Tak druhý tieň máme aplikovaný. Čo povieš? Výborné. Hneď takto by som mohla ísť niekam a naozaj je to veľmi pekné. Áno, no toto líčenie je v podstate vhodné pre dámy, ktoré chcú len niečo veľmi jemné a úplne by to stačilo. Ale ja mám radšej možno aj niečo tmavšie ešte, takže ešte nám určite niečo ukáž. Veľmi rada. Na toto budeme potrebovať jeden štetec. A to bude štetec, ktorý je taký zrezaný, ktorým sa dá pekne urobiť čiara a budeme potrebovať konturovací púder, ten tmavší, ktorý sa volá Cocoa Cocoa alebo Kakao. Zoberieme si trošička z tohto a dáme si ho okolo myhalníc. Veľmi jemne tú čiarku. Nikol, chceš sa pozrieť? No určite. Pozri. Takže... Čo povieš? Wow. Ani som nevedela, že sa niečo podobné dá robiť púdrom. Áno. Ty si vieš púdrom krásne vykresliť linky, ktoré sú nádherné na deň, pretože nie sú také ostré. Je to veľmi mäkké, ale keby pre niekoho ešte stále toto bolo málo, že má rád také výraznejšie líčenie, tak opäť tým tmavým kokoa si zoberieme troška na prst a dáme si to ešte jemne do vonkajšieho kútika. Ale to skutočne len natlačiť. Líčenie máme takmer hotové a vlastne nám stačí už len naniesť maskaru. Presne tak. Dnes si naniesieme maskaru Lash Intensity, ktorá má špeciálne upravenú kefku, kde sú krátke štetinky, ktoré sú na nanesenie objemu a dlhšie štetinky na rozčesanie, aby tie riasy naozaj vyzerali husté, dlhé, až taký 3D efekt. Ja tú maskaru teraz aj testujem a určite na ňu recenziu nájdete aj na našej stránke kanzakrasov.sk. A nanesenie maskary vlastne väčšinou trvá tak 30 sekúnd, ale ja to viem ešte rýchlejšie. Líčenie máme hotové a ja som z neho úplne nadšená, hlavne sa mi páči, že naozaj za takú krátku chvíľu si dokázala toto vykúzliť. A možno moja posledná otázka, čo ešte z obočí môžeme urobiť?
Na obočie máme pri tomto líčení dve alternatívy. Buď využijeme opäť konturovacie pudre s týmto štetcom, alebo môžeme využiť gel na obočie, ktorý je farebný. Každá dáma si určite môže zvoliť, čo jej najviac vyhovuje. Napríklad ja zvyknem používať ceruzku, ale zaujímalo by ma, ako by sa to dalo s tými tieňami. Tak dokážeš mi to? My máme na dnes hotovo a ja som veľmi milo prekvapená, že s tak malým počtom produktov dokážeme urobiť aj takéto veľmi pekné líčenie. A hlavne, že napríklad na líčenie očí vieme použiť napríklad konturovacie púdre. A som si naozaj istá, že s tým dokážeme urobiť aj nejaké také silnejšie napríklad večerné líčenie. Určite áno. So všetkými týmito pudrami sa dá vyčeriť aj krásne večerné líčenie, ale v princípe toto nie sú produkty určené primárne na líčenie očí, ale práve na konturovanie tváre. Čiže keby sme teraz dorábali tvár, tak vieme s ním krásne vykonturovať, kontúry rozjasniť a dokonca tento, ktorý sme ani nepoužili, vieme využiť aj ako lícenku. Danka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijala pozvanie do nášho štúdia a hlavne, že si ma naučila robiť takéto úžasné a hlavne veľmi rýchle, veľmi efektívne líčenie. Išlo ti to vynikajúco, takže nebol problém. A ja ďakujem veľmi pekne a teším sa niekedy na budúce. Milé diváčky, ak máte ešte nejaké otázky, tak určite ich nechajte v komentároch, my vám na ne odpovieme. A ak sa vám naše video páčilo, tak nás môžete podporiť lajkom, taktiež nechajte odber a rovnako nás sledujte na našej stránke kamzakrasov.sk a aj na Instagrame kamzakrasov.sk. My sa na vás budeme tešiť opäť do ďalšieho videa. Ahojte! Ahojte!